Ahojte, čaute, ďakujem, že ste klikli na toto video. A ak si hovoríte, prečo mám tmavšiu tvár ako telo, tak toto video to hneď vysvetlí. Vonku je konečne 20 stupňov, proste je teplo, slnečno, začína jar a to pre mňa znamená to, že ja chcem okamžite mať nejaký jarný glow-up, proste už nemôžeme byť, že je zima a preto aj ja vyzerám, ako keby som vyšla z hibernácie. Nie, už ideme do jary a ideme mať jarný glow-up. Takže toto sú veci, ktoré robím, aby som mala nejaký ten jarný glow-up alebo akýkoľvek iný glow-up, kedy chcem vyzerať tak trošku ako moja lepšia verzia. Dva z týchto krokov, alebo teda 1,5 kroku z týchto všetkých krokov už som spravila, pretože až keď som ich urobila, tak som sa rozhodla, že to by bolo možno fajn na video, takže prvá vec, čo robím, aby som nejako vyzerala nie že lepšie, ale aby som aj ušetrila čas a aby som mala niečo už tak zvýraznené aj bez make-upu, a to je, že si farbím a laminujem obočie. Dobre, teraz ho nemám vyčesané, ale keď si ho rýchlo vyčešem, tak ono tak teoreticky aj drží dosť dlho tvár. Ale mám s ním takto o starosť menej, keď sa idem malovať a nerobím si to obočie tak dlho, ako keď ho nemám nafarbené a nalaminované. Používam na to prípravky od Reflectosil, toto je laminácia, tuto sú farby. A toto je oxidant na farby, alebo oxidačné činidlo, alebo ako sa to volá, na farby. Takže postup tohto tu neukážem, ale môžete si ho pozrieť na mojom TikToku, pretože tam je celý postup a je tam ešte aj komentár od jednej slečny, ktorá s týmito produktami robí profesionálne a dala tam také dobré rady, podľa ktorých ja to robím. Už to nerobím s tou istou dĺžkou, ako je v tom videu, ale robím to podľa tej slečny komentári, takže určite odporúčam toto video. Druhý krok je presvedčiť všetkých okolo vás, že ste boli na dovolenke aspoň v Dubaji, aj keď dobre viete, že ste ležali doma na gauči a pozerali seriál celý víkend. A to je samoopalenie. Tu mám tieto bronzing drops alebo tanning drops od Garnier a tento samoopalovák od Bondi Sands. K tomuto si povieme za chvíľu. Toto sú také tie klasické bronzujúce kvapky, nie ako Drunk Elephant bronzing drops, ale normálne samoopalovák kvapky, ktoré si dáte do krému večer a aplikujete si to. Tu máte rovno klip z mojej večernej rutiny, ako som si aplikovala toto. Takže keď mi vo večernej rutine zostáva už iba krém, tak do neho primiešam tieto kvapky, asi 6 kvapiek, rozotrem pekne a do rána sa môžem tešiť na opálenie tváre. A potom som sa rozhodla, že vyskúšam ten hack na konturovanie tváre s samoopalovacou penou. Tu som ešte nevedela, čo ma čaká, ale hneď ako som to vypumpovala do toho vrchnáka, som si všimla, že je to modré. Neviem, čo sa stalo, ale rozhodla som sa aj tak si to aplikovať a buď budem modrá 4 dni, alebo proste nebudem. Ja neviem, čo sa tomuto produktu stalo. Ja som ho už skúšala, ale kúpila som si ho asi pred rokom, je možno, že expiroval, ale on je modrý. V ňom nejako niečo degradovalo a vyšli na povrch tie modré pigmenty, ktoré sú do neho zamiešané, a on je modrý. A ja som bola modrá. Ale ako môžete vidieť, akože neurobilo to modrú na tvári, je to fakt opálené, takže idem toto teraz použiť na telo. Samozrejme, už som použila peeling, toto je od Nori, úžasný, voňavý, krásny peeling. Solný, čo sú najlepšie peelingy za mňa. A vyexfoliovala som si, vypeelingovala som si všetky suché miesta a sú samoopalováky, ktoré by sa mali dávať až na nakrémované telo, ale tu píšu, že nie na nakrémované telo a malo by byť už za hodinu to opálenie viditeľné. Čo na tvári som nevedela posúdiť, lebo to som išla spať, takže možno budem prekvapená, možno budem modrá. Dúfam, že nie. Idem si ho teraz aplikovať a vrátim sa, keď bude zmytý. Alebo vrátim sa po aplikácii a potom sa ešte raz vrátim, keď bude zmytý. Ale viete, čo som zvedavá, či to stále bude také modré, alebo to bolo len včera ten taký prvotný. OK, už to nie je modré. Už to nie je modré. Takže idem si to aplikovať a neviem, možno včera to bol nejaký zoxidovaný, taký ten, čo bol zaseknutý v pumpičke a nedostal sa na povrch a tam sa tomu niečo stalo, ale toto, čo vyšlo priamo z tej flašky, možno už sa to premiešalo, tak to vyzerá lepšie, takže idem rovno na to. Asi to nebudem robiť na kamere, pretože potom nebudem precízna a skončím flakatá, takže vidíme sa po aplikácii. Two days later,
A je to naozaj 2 days later, pretože som nejako nemala čas dokončiť to video v dni, keď som ho začala natáčať. Takže toto je o 2 dní neskôr, ale ako môžete vidieť, tak opálenie mám. Podľa mňa toto je to najprirodzenejšie, najlepšie opálenie, ktoré sa mi kedy podarilo. Dokonca sa mi podarilo aj na dlaniach. Dobre, myslím, že túto som trošku nedotiahla tie prsty, ale na tejto ruke je to, že 10 z 10. Ospravedlňujem sa, ale svieti mi sem slnko cez žalúzie a na tvári mám teraz také divné flaky kvôli tomu a nemám záväz, takže takto to bude teraz, dokým sa to slnko nepohne niekam alebo dokým nepríde nejaký oblak. Ale už teda mám nalaminované obočie, nafarbené obočie, mám opálenie. Čo je na mne totálny shit, sú moje nechty a vždy boli. Od malička som mala vždy aj dohryzané nechty, teraz si ich síce nehryziem, ale proste, no nevyzerajú dobre a chcela by som chodiť na nechty niekde v Brne, ale nepoznám žiadny salón alebo kde to robia a som taká skeptická v odporúčaniach, pretože raz som bola v Bratislave v tom takom najhajpovanejšom salóne a mne sa to akože vôbec nepáčilo, čo mi spravili na tých nechtoch. Takže kým nájdem nejaký salón, ktorému verím, tak som verná takýmto nalepovacím nechtom. Tieto sú konkrétne značky Minora, je to slovenská značka a sú fakt, že dosť dobré. Nemyslela som si, že si to tak obľúbim, ale na také dni, kedy chcem vyzerať, že mám proste tie nechty úplne že dokonalé, tak volím toto. Tento spôsob robenia nechtov považujem za taký úplne, že najviac mess free. Proste si len nájdete správnu veľkosť toho nechta tým, že najprv si to poprikladáte na nechty, uvidíte, ktorá vám sedí, nemalo by to pretrčať do kožičky a možno by to malo byť niekedy ešte trošku menšie ako váš necht, možno tak o pol milimetra, lebo keď si to na ten necht pritlačíte, tak ono sa to ešte tak roztlačí na tom nechte. Máte v tej krabičke pilník, pomarančové drievko na zatlačenie kožičky aj nálepky, čiže úplne akože simple. Opilníkujete si trošku povrch nechtu, aby vám tam lepšie prilnula tá nálepka. Odmastíte si necht takto nejakým alkoholovým dezinfekčným prípravkom, vatovým tampónom. Pozatlačete kožičku a vyberete si správnu veľkosť nálepky. Prilepíte, pritlačíte necht, počkáte 30 sekúnd, držíte. Máte nechty. Môžem to ukázať na tomto jednom nechte, určite to nebudem ukazovať na všetkých, takže ja si ho teraz takto rýchlo opilníkujem iba trochu, lebo zase nechcem si úplne, že zničiť to lôžko. Odmastím, pozatláčam tam tú kožičku. Kým to robím, tak vám poviem, že mám strašne problém s vycentrovaním si pozadia v týchto YouTube videách, pretože furt si všímam, že tieto dva predmety za mnou sú proste nie sú sumerne, alebo ja som moc napravo, naľavo, to svetlo za mnou je moc napravo alebo naľavo, alebo si odrežem hornú časť hlavy, proste začiatočnícke chyby totálne. Takže ak to v nejakom videu spozorujete, tak ako sorry, no je to moje tretie video na YouTube, hej. No, mám tu v ruke tú nálepku, vôbec neviem, či to na tej kamere vidieť, asi áno. Našla som si teda správnu veľkosť na ten necht a pritlačím si ju tam. Inak, keď si to robíte na obi dvoch rukách, samozrejme, však ako inak, tak ja som si všimla, že najlepšie je nájsť si dobrú pinzetu na to, lebo s pinzetou tak dobre zlúknete tú fóliu, čo je na tej nálepke a následne, keď už budete mať všade nalepené tie nechty, alebo respektíve aspoň na viacerých prstoch, tak už sa vám bude ťažko narábať s tými fóliami. No a potom už len ten necht pritlačíte na to, ale ja sa na to musím pozerať, takže chvíľku to takto stlačím, neviem, či to tomu pomáha, ale ja mám pocit, že hej. A mám takto proste krásny necht, nie to, čo tam bolo predtým, čo bolo otrasné. Idem si takto dorobiť celú ruku, teda obidve a hneď som späť. Nechty mám nalepené, takže teraz si myslím, že už mám totálny jarný glow up. Proste mám nechty, mám spravené obočie, mám dovolenkové opálenie pre chudobných, čiže bez dovolenky. A eko, mohla by som si spraviť niečo s vlasmi, ale ja si ich väčšinou stavujem iba keď niekam idem, pretože aj tak mi to na druhý deň nikdy nevydrží a vždy mi to spadne, takže a keďže dneska nikam nejdem, tak si myslím, že je to zbytočné. Aj tak si myslím, že už teraz to je proste také niečo lepšie, také, že už tá akože zima odišla a chcete vyzerať lepšie, no tak podľa mňa takéto tri základné veci úplne stačia na taký jarný glow up. Dajte mi vedieť, čo robíte vy, aby ste mali jarný glow up. Nepovedzte mi, že upratujete, lebo
Toto není jarné upratovanie, hej, toto je, že ja chcem vyzerať dobre, nie to, čo je okolo mňa. To, čo je okolo mňa, dobre nevyzerá, to keby niekto videl. Ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like, prípadne sa prihláste na odber a pre ďalší kontent ma sledujte aj na mojom TikToku a Instagrame. A to by bolo všetko. Dúfam, že sa vám týmto možno nejako pomohla, ako nájsť spôsoby, ktoré vám zlepšia pozime náladu a čaute.